sestry, ktorá z vás videla mužský orgán? Tu je lavor so svetenou vodou, premite si oči. Ktorá sa dotýkala, umyte si ruky! A môžem si vyplachnúť ústa, kým si tam niekto nepôjde umyť zadok? Ach, tá dnešná mládež. Daj to sem do keľu. Detko sa určite v hrobe obracia, keď toto vidí. Lístok, prosím. Nie, nedám ti ho. Ako to myslíte? Vlak mal 2 hodiny meškanie. Vlastne som už mal dávno sedieť doma na gauči. Vôbec by som tu nemal byť. Zhýb sa! Do prdele! Rúb to drevo, lebo mi zadok mrzne! Nedala som za teba 29 eur na tému, aby si tu stál ako farár nad hrobom! Šup! Šup! Pozri, koľko toho ešte zostalo! Gratulujem. Kto si kúpi 10 fľaš vína, dostane víkend so svojou ženou zadarmo. Preboha, tak si vezmem len 9. Mám bolesti v krku, hlavne pri otáčaní. Máte ho stvrdnutý? Áno, vlastne stále, ale poďme sa najprv venovať môjmu krku. Zavolaj sanitku. Umieram. Aké máš heslo od telefónu? Vieš čo? Mne sa zrazu urobilo oveľa lepšie. Halinka, keby si varila toľko, koľko rozprávaš, boli by sme najtučnejší manželia v okrese. A keby si ty robil toľko, koľko piješ, už dávno by sme bývali v paláci a nie v tejto smradlavej chalupe. Bože môj, daj mi dôvod, aby som zajtra vstala do práce. Si veľmi chudobná. Pálenka nie je zadarmo. Máte ešte lubrikačný gel? Máte šťastie, tu je posledné balenie. Ďakujem. Doslova ste mi zachránili zadok. Prosím, otče, zhrešila som pýchou. Každé ráno sa pozriem do zrkadla a myslím si, aká som krásna. Upokojte sa, babka, to nie je hriech, to je jednoducho omyl. Keďže dnes máme výročie svadby, chcem ti poďakovať za tie 2 nádherné roky. Čože? Veď sme manželia už 12 rokov. Áno, ale len tie prvé 2 boli nádherné. Aké je tajomstvo šťastného manželstva? Načúvací prístroj. Už 5 rokov v ňom schválne nemením batérie. Ona si myslí, že s ňou vo všetkom súhlasím a ja proste nič nepočujem. Doktor, čo ste urobili môjmu manželovi? Od posledného zákroku úplne stratil záujem o... Veď viete čo? Prosím vás, ja som urobil len lazerovú korekciu zraku. Dnes v noci som vôbec nemohla zaspať. Rob to ako ja, počítam do 3 a zaspím. To stačí tak málo? No, niekedy počítam aj do 3:30. Syn môj, počul som, že chodíš za susedkou oproti. No hej, oci, a je to zlé? Nie. Veď v tvojom veku som aj ja za ňou chodil. Ak si to dopozeral až sem, buď nemáš čo robiť, alebo ťa baví Faktos TV. V oboch prípadoch like, odber, zdieľaj.